Gratulujem k víťazstvu. Aké semifinále to bolo? Za mě těžké. Slováci, jak víme, hrají extraligu a měli velmi kvalitní tým. Já si myslím, že ta slovenská extraliga se může rovnat jako naši třetí nebo spodku té první ligy, takže jako kvalitní tým, byli kvalitní na míčku, ale myslím si, že jsme byli lepší v těch soubojích a dobře nám zachytal golman a nakonec jsme o ten gól byli šťastnější. Máte nabitý program superov z rôznych krajín, z rôznych súťaží a sú stále sily na ten posledný krok? Já myslím, že jo, čekají nás Vítkovice a ti jsou na tom jako kvalitně asi nejlépe z celou turnaje, ale myslím si, že jim tam chybí ten duch a myslím si, že máme šanci vyhrát. Dostali jsme se do finále, což jsme ani asi nečekali, takže síly určitě budou, hrajeme za 6 hodin, takže odpočineme a uvidíme, co to finále nabídne. Bude to finále skôr s tradičným súperom, keďže s českým, alebo netradičným, keďže s juniormi? Já myslím, že tradičně. My máme i přátelské zápasy s těmi juniorama, takže celkem víme, co od nich čekat. Jsou to mladí kluci, kteří jsou silní na těch hokejce. Ne až tak soubojové si myslím, takže my víme, co od nich čekat a uvidíme, jak se na ně připravíme. Za vami semifinálová bitka, najnáročnejší duel na turnaji? Tak, myslím si, že hej, akože proti tým Vítkovicám to bolo veľa viac také behavejšie, boli rýchlejší, takže bolo to tam ťažšie, by som povedal, ohľadom tej kondičky a tak, rýchlosti. Teraz to bolo nie že ťažšie, ale bol to iný super určite, hrali viac fyzicky a skôr na tie protiútoky a my sme neboli efektívni, bohužiaľ. No. Golovo jeden z najchudobnejších zápasov v pro, bolo to skôr o efektivite alebo taká taktická zviazanosť dôležitosti? Tak oni dobre bránili a my tie šance, čo sme mali, sme buď netrafili ani bránu, ale boli sme podľa mňa zbrkli niekedy v útoku a neboli sme efektívni podľa mňa dostatočne. Posledný zápas na turnaji hráte so Švajčiarmi, mali ste ich možnosť vidieť, čo od zápasu očakávať? Tak vidieť sme ich videli, ale neviem úplne čo hrajú, ale určite to bude iný zase typ floorball, budú fyzický a rýchly určite ako je švajčiarsky floorball, takže